Zdravím všetkých. Volám sa Viera Rajnáková. Točím pre vás videá o zaujímavých miestach a udalostiach. Keďže vďaka korone som zatvorená doma, tak tvorím a skúšam nové veci. Dúfajme, že sa to čo skoro uvoľní a zasa budeme môcť cestovať. V tomto videu vám chcem porozprávať o mojich dojmoch a skúsenostiach z jazdy na elektrobicykli. Toto video a možno séria videí je zameraná hlavne na ľudí možno vyššieho veku, slabej kondičky a možno menej orientovaných v počítačových a mobilných aplikáciách, v cyklistike a cestovaní. Takže športovci naháňajúci kilometre a výškové metre tu veľa nového nenájdu. Vo videu spomínam značky, firmy a predajňu, ale nejde o spoluprácu. E-bike som si kúpila za vlastné. Nezabudnite, že ak sa vám video páčilo, dať odber a like. Elektrobicykel, e-bike, e kolo e-cyklo je bicykel s dodatočne dorobeným elektrickým motorom na baterku alebo už z výroby vyrobený ako elektrický. Zdôrazňujem, e-bike nie je motorka. Je to klasický bicykel, ktorý má motor a len dopomáha jazcovi v takej sile, ako jazdec vyvíja na pedále takže čím usilovnejšie jazde čliape do pedálov, o to viac mu motor pomáha. Rýchlosť s dopomocou motora je v Európskej únii obmedzená na 25 km za hodinu. Mimo Európskej únie je to 32 km za hodinu. Za týchto podmienok je e-bike posudzovaný ako bicykel a netreba na neho vodický preukaz, povinné ručenie, evidenčné číslo vozidla, prilbu ani špeciálne oblečenie. Po dosiahnutí rýchlostnej hranice sa motor vypne a tak sa z e bikeu stáva mechanický bicykel, ktorý je veľmi ťažký. Môj e-bike váži s baterkou 22 kg. Niektorí cyklisti si dávajú e-bike prečipovať na vyššiu rýchlosť. V prípade, že by došlo ku kolízii, tak vina by bola na cyklistovi, ak mu dokážu, že mal prečipovaný e-bike. Počiatky elektrobicyklov siahajú dlhšie, ako si myslíme. Prvé e bajky sa objavili už v 19. storočí spolu s vývojom automobilizmu a elektrických motorov. Táto éra netrvala dlho, vzhľadom na to, že motory a batérie boli veľké a ťažké. Taký e-bike v prvopočiatkoch vážil aj cez 100 kg. Rozvoj znovu nastal v nedávnom období, kedy výskum a vývoj oblasti krútiaceho momentu motorov, zmenšenie súčastí a hlavne batérií, zlacnenie súčiastok a zvýšenie kapacity batérií. Dnešný e-bike váži okolo 20 kg s batériou. Vývoj však ide ďalej a už aj v oblasti cestných bicyklov, tzv. žiletiek, prenikajú e-bajky a tie už sú veľmi ľahké e-bajky sa vyrábajú vo všetkých kategóriách, tak ako bicykle s mechanickým pohonom. To znamená, že sú horské, trekkingové, cestné, mestské, skladačky a už som počula aj o detských. Horské a trekkingové e-bajky sú obvykle vybavené silnejším motorom, aby mohli lepšie vyšlapať do kopcov. Mestské e bajky sú zasa vybavené nižšie umiestnenou stredovou tyčou, nosičom a sú vhodné na dochádzanie v rámci mesta a na menšie výlety do okolia. Skladačky nemajú veľmi silný motor, ale dajú sa zložiť a previesť v MHD, aute, vlaku, na miesto, odkiaľ človek chce ešte dvojsť, či na malý výlet. Majú malé kolesa a nízky stred, tak nie sú vhodné do hrbojatého terénu. Nejaký hrb, koreň alebo kameň môže poškodiť riadiacu jednotku. Zatiaľ som zistila, že skladačku e-bike v zloženom stave nie je problém previesť MHD ako batožinu a taktiež vlakmi železničnej spoločnosti Slovensko. Neplatí sa cestovné a v prípade vlakov netreba vopred rezervovať miesto. Autobusové spoločnosti, ako je napríklad Student Agency, tak tie už majú vo svojich prepravných podmienkách, že e bajky jednoznačne neberú. Bez ohľadu na to, či je baterka na bajku, alebo si ju zoberiete do batôžku ako príručnú batožinu. Regionálne autobusy som ešte neskúšala. Tam sa obávam toho, že by ho nebolo kam dať, keďže veľakrát nemajú miesto ani na kočíky. Ešte malý odskok pred pokecom o jazdení. A to je baterka, nabíjanie a dojazd. Baterky pre e-bike môžu byť zabudované, nedajú sa vybrať, alebo vyberateľné. Zabudované uvykle majú horské e a sú super utesnené, aby voda a blato sa k ním nedostali. Ako som si všimla, tak sú menšie než moja baterka. Druhá kategória sú vyberateľné batérie, Tie majú oproti tým zabudovaným výhodu, že ich odomknete kľúčikom, vyberiete a môžete si ich odniesť do bytu a dať na nabíjačku. Tie zabudované je potrebné nabíjať na e-bajku. Ďalšie porovnanie batérií pre horské, trekkingové e-bajky a naopak mestské a skladačky je, že tie prvé majú obvykle vyššiu kapacitu, keďže musia utiahnuť silnejší motor. Ja mám na svojej skladačke batériu Lyon 36 V, 16 Ah, 600 Wh a motor 250 W, maximum 500 W. Je vyberateľná a je k nej nabíjačka do bežnej zásuvky. Najviac som na jedno nabitie urobila 53 km po rovine a ešte mi polovica baterky zostala nabitá. Mám viac ako 130 kg. Samozrejme, keď som šlapala na Bielý kríž do Malých Karpát, tak sa baterka rýchlejšie vybíjala. Páči sa mi, že postupne pribúdajú oficiálne nabíjacie stanice pri cyklotrasách v Karpatoch, takže pri mojom type baterky si stačí dať do batoha nabíjačku, alebo tí, čo majú motor Bosch alebo Yamaha, tak sa na priamo k nabíjačke. Takisto na nabíjačke je aj základné náradie, ak je potrebné bajk doštelovať. Oficiálne údaje od výrobcu o vzdialenosti do jazdu sú orientačné a sú rátané na 70 km jazdca. Takisto závisí aj od terénu, či sa ide po rovine alebo do kopcov. Od štýlu sa ako využíva do pomoci a rýchlosti e -bike. Treba si ten svoj e-bike otestovať pri rôznych druhoch jazdy a terénu. Poďme sa pozrieť na to, ako sa na e jazdí. V prvom rade opakujem pre tých, čo ešte jazdu na e nevyskúšali, ale tvrdia, že je to len pre lenievcov a dôchodcov, tak im to úplne nevyvraciam, ale na druhú stranu závisí na štýle jazdy. Ako som už v úvode povedala, tak e-bike je bicykel s asistovaným pohonom motora. Nie je to motorka, kde pridáte plyn a veziete sa. Ani elektrická kolobežka, ktorá funguje na podobnom princípe. Na e-bike si môžete dať poriadne do tela a pekne sa spotiť. Funguje na princípe znásobenia sily šliapania jazdca a asistencie motora. Tým je jazda plynulejšia a oceniajú dôchodcovia, ktorým kolená už toľko neslúžia, ale aj jazdcom na horských e pri šliapaní do kopca. Pozeral som zo pár videí, kde testovali a porovnávali jazdu na bajku s mechanickým pohonom a e v teréne. Výsledok bol toho taký, že si užili jazdu na oboch typoch bajkov ale e-bike bol lepší v tréningových hodnotách. To z toho dôvodu, že boli vyrovnanejšie fázy záťaže a relaxu. Do kopca vyšli rýchlejšie a z kopca oddychovali. O makačoch na bajkoch je už kopec videí. Ja chcem podporiť jazdenie na e-bajku hlavne pre takých ľudí ako som ja. Priznávam, že mám veľkú nadváhu a slabú kondičku. Výhoda e bike je, že má silnejšiu konštrukciu a reťaz kvôli motoru a tým pádom zvládá aj jazdcov s vyššou váhou. Samozrejme, že vyššia váha ovplyvňuje štýl jazdy, rýchlosť aj dojazd. Keďže roky mám sedavé zamestnanie a nejako som odvykla športovať a same sa mi na prechádzku pravidelne nechce, tak moje kolená začali štrajkovať. Bolia a nemajú už tú silu. Nechcela som sedieť doma, tak som si na jar 2020 kúpila e-bike. Je to skladačka lowstep od českej firmy Agox, lebo nemám veľa miesta v garzónke na zaparkovanie a pivnicu nemám. Samozrejme, že by som brala aj horský alebo trekkingový e-bike, ktorý by mi umožnil vyblázniť sa mimo vyasfaltovaných cyklotrás. Ale miesto je miesto. Som rada, že nejaký e-bike mám a umožňuje mi vybrať sa na trasy, ktoré by som predtým nedala tvrdím, že jazda na e je dosť psychologická záležitosť. Ťahať na ňom musíte aj tak a ešte je ťažký. Ale už len ten pocit, že tento kopček nie je pre mňa problém a na nebudú kvíliť, kilometre tiež nie, však motor pomôže. Predtým, ako som mala e som mala samozrejme horský a neskôr trekkingový mechanický bike. Keď som urobila viac ako 20 km, tak som zapotlapkala po pleci, aká som dobrá. Na e som urobila na jeden záťah viac ako 40 km a keby ma nebolo zadok, tak dám aj viac. Ešte ho musím potrénovať. Niekto by povedal, že som lenivá, že sa vozím na e -bike. Áno, som rada za pomoc motora. Avšak jazdí maximálne na jednotke alebo dvojke z piatich do pomoci. Vynimočne do nejakého krátkeho kopčeka na trojke. Vyskúšala som si na určitom úseku aj štvorku a na peťke som ešte nešla. Nepotrebujem to. Okrem do pomoci motora má tento e-bike ešte 7 možností na prehadzovačke. Pre mňa ide dosť rýchlo aj na týchto dopomociach. Rada sa kochám krajinou a nie som hltač kilometrov. Užívam si jazdu, hýbem sa a nesedím doma. To mi dal e-bike, aj napriek tým mojim kolenám. Takže nesmejte sa ľuďom na e-bajkoch. Majú rôzne dôvody, prečo si ho zaobstarali. Okrem rekreačnej jazdy sú e-bajky fajn na každodenné dochádzanie do práce. Až tak sa nespotíte ako pri klasickom bajku. Nehovorím, že vôbec. Keď sa rozšíri sieť cyklotráz v meste a kvalitné cyklostojany, ktoré sú bezpečné, tak verím, že viac ľudí bude chodiť na nákupy či do práce na e-bajku. Ešte sa vrátim k prvým dojmom, keď som sadla prvýkrát na e-bike v predajni. Samozrejme, že mi umožnili sa pred nákupom previesť. Týmto pozdravujem predajňu e SK na Nerudovej 1 v Bratislave. Takže najskôr som len zapla moto bez do pomoci. Keď som dala jednotku do pomoc, tak to viditeľne začalo ťahať. Takže sa toho nezlaknite. Z toho dôvodu moja prvá jazda po nákupe bola na parkovisko, kde som jazdila do kolečka a skúšala si jednotlivé do pomoci. Nechcela som zažiť, že budem niekde na cyklotrase zmetkovať, že neviem ovládať e-bike. Doporučujem to všetkým, čo nie sú až takí zdatní cyklisti, či odvykli si od bajku. Je najhoršie zlaknúť sa výkonu e-bajku napríklad na zmiešanom chodníku s chodcami, kde nečakanie e-bajk pridá viac, ako by ste čakali. Ono, keď do neho šliapete jemne a pomaly, tak aj ide pomaly ale šliapne, šliapnete do toho silnejšie, tak vystrelí oveľa rýchlejšie ako klasický bike. Tak si dávajte na to pozor. Ešte jedna super výhoda mojho e-bike je tlačidlo Turbo. Keď ho stlačím, tak e-bike vystrelí ako raketa. Je vhodné ho používať pri predbiehaní. A najlepšie je pri štarte. Sadnem na e-bike, stlačím tlačidlo a zatlačím do pedálu. Oveľa rýchlejšie sa rozbehnem hlavne nezdržuje na kryžovatke a podobne. Taktiež sa dá použiť ako pomoc pri tlačení e bajku do kopca. Preca je oveľa ťažší ako obyčajný bajk. Na niečo som ešte zabudla. Brzdy. Dávajte si na to pozor. Keď chcete zastaviť, tak použite brzdu a zostupujte až k zastaví. Brzdy na e-bajku oproti klasickému reagujú silnejšie a okamžite. Rátajte s tým, nepreletíte cez riadidla. Tak čo povedať na záver. Budem vďačná za odber a like. Potešia ma komentáre či otázky k jazdeniu na e skúsenosti skúsenostia či konkrétnej značke. Hlavne od ľudí podobného razenia ako som ja. Žiadny šialenci na trailoch a hotači kilometrov. Vy majú iné videá a kanály. Nebojte sa jazdiť, a snáď sa na nejakom výjazde v Bratislave a okolí stretneme. Rada prehovorím pár slov, či dohodneme spoločný výjazd. Papa! Pa. pa.